Zdravím ťa, moje meno je Vilko a vítam ťa u nového videa na Fotbal tradične TV. V dnešnom videu si povieme o novom objave série A. Poďme na to. Jadonovi Sančovi, obrovskom talente, ktorého môžeme taktiež označiť za objav, ale Bundesligy, sa tentokrát pozrieme na výkony iného hráča, ktorý si podmanil série A. Čo uvidíte v dnešnom videu? Na začiatku si nášho kanoniera predstavíme, povieme si o ňom informácie, základné fakty, ukážeme si jeho cestu, čím si prešiel, nezabudneme ani na porovnanie s Christianom Ronaldom, no a ukážeme si jeho čísla a hru z tejto sezóny. O kom teda toľko rozprávam? Asi to už tušíte, a keďže je dnes sobota alebo nedeľa, neviem, tak si povieme niečo o Piatekovi. Kto je tento futbalista, ktorý vbehol do série A jednej z najlepších súťaží na svete a totálny ju ničí? Kšištof Piatek, narodený 1. júla 1995 v mestečku Džeržonov, je polský futbalista hrajúci na pozícii útočníka, aktuálne si oblekajúci dres Janova. Svoju futbalovú kariéru začal tento útočník vo svojom rodnom meste Lechy Džeržonov v klube, ktorý aktuálne hráva až čtvrtú najvyššiu poľskú futbalovú súťaž. Ako sám povedal pre stránku FIFA, v škole nikdy neexceloval a nikdy ho nebavilo učiť sa. Bol to chlapec, ktorý myslel na samé blbosti. Veľa ľudí z miesta, v ktorom som vyrastal, sa stratili. Prepadli drogám. Mne sa podarilo utiec. Pomohlo mi to, že som miloval futbal. Z tohto 35 tisícového mestečka sa v roku 2013 presunul do Zaglebie Lubin. Tu už išlo o klub, hrajúci najvyššiu poľskú súťaž Extraklasu. V nej mladý polský útočník debutoval 18.5.2014 v zápase proti Krakovi i Krakov. Blížil sa koniec sezóny a tak vtedy len 18-ročný útočník dostal priestor. K jednotlivým streleckým výkonom sa vyjadrím za chvíľku. Podstatné však je, že koncom leta 2016 sa pripojil ku klubu, proti ktorému v roku 2014 debutoval v najvyššej súťaži. krakový i Krakov. V nej to rozbalil parádne a už po dvoch sezónach sa presunul práve do Janova. V ktorom aktuálne hviezdi. Koľko táto poľská hviezdička stála? V úvodzovkách neuveriteľné 4 milióny eur. Úplne smiešná cena. No Janovú sa vypláca a možno sa už aj vyplatila. A máme len december, polovicu sezóny. Keď si túto sumu porovnáme s prestupovou cenou Ronalda, tak ide fakt len o maličký zlomok ceny, úplne smiešná cena, zanedbateľná pre dnešný futbal. No piatek je zatiaľ rovnako úspešný, samozrejme ja tu nejdem porovnávať piateka s Ronaldom, čo sa kvality, prínosu týka, Skôr sem vyzvihnúť to, že aj za málo peňazí sa dá zahrať veľa muziky. Piatek a Janov sú toho jasným dôkazom. Prejdeme ale už k nedávno spomínaným streleckým schopnostiam Piateka. Začneme pekne po poradí, mládežnický klub so šialeným názvom vynecháme a gólom sa začneme venovať až od pôsobenia v Zaglebie Ľubin. Teda od doby, kedy Piatek začal hrávať futbal na trochu vyššej úrovni. Prejdeme si pomaly jednotlivé sezóny, tu v ktorej debutoval v extraklase vynechám, ako som vravel, išlo o koniec sezóny. V roku 2014 Piatek síce debutoval v najvyššej súťaži, no celý ročník 14-15 hrával v nižšej súťaži, keďže Ľubín zostúpila. Piatek v tomto ročníku nazbieral v 31 zápasoch 8 gólov a pridal 4 asistencie. Čo bolo pozitívne, klub si ineď vybojoval postup do extraklasy. V sezóne 15-16 to bolo 33 zápasov, 6 gólov a 4 asistencie. Nič extra, no treba dodať, že Piatek bol stále iba mladíkom. Do sezóny 16-17 vstupoval ako 21 ročný, ešte ako hráč za Glebie, no koncom leta sa pripojil k spomínanej Krakoví Krakov. Sezónu v najvyššej súťaži ukončil s bilanciou 32 zápasov, 12 gólov, opäť lepšie číslo. No a ak by sme si to porovnali s Robertom Levandovským zo sezóny 2009-2010, kedy mal Leva tiež 21 rokov a tiež hrával extraklasu, zistíme, že Levi dal v 28 zápasoch až 18 gólov a pridala aj 8 asistencií. Poďme ale k ďalšiemu ročníku, tomu zlomovému, ktorým si vydobil prestup, čiže sezóne 2017-18. V nej to rozbalil naplno a v 36 zápasoch extraklasy strelil piatek až 21 gólov, a to mal 22 rokov. O rok viac ako leva v sezóne, kedy dal 18 gólov, sice v menej zápasoch, ale tak vieme si to aspoň takto lepšie predstaviť. Týchto 21 gólov mu vystrieľalo prestup do Serie A, nie však do poľskej reprezentácie a na majstrovstvá sveta. Piatek síce figuroval v predbežnej 35-člennej nominácii, no finálovým škrtom neprešiel a bol jedným z 12 hráčov, ktorých Adam Navalka musel poslať domov. Do útoku bol povolaný logický Robert Levandovský, Kovňacký, Milik a Teodorčík. Či mal byť piatek povolaný, neviem. Urobte si názor sami. Tu je zoznam nominovaných útočníkov a ich štatistiky v porovnaní s piatekom. Levandovský 41 gólov v Bundesliga. Kovňacký 8 gólov v série A, Piatek 21 gólov v extraklase, Milik 6 gólov v série A a Teodorčík 15 gólov v belgickom Anderlechte. Ako vieme, Polsko na majstrovstvá sveta vyhorelo, kto vie, možno by Piatek zažiaril už tam, no po bitke je každý generál. Každopádne majstrovstvá sveta z toho neboli, no prestup do Janova áno. A to je pre nás dôležité. Janov nastupuje v tejto sezóne Najčastejšie v rozostavení 3-5-2 s dvojicou útočníkov, piatek Kuame. Šírku ihriska držia Wingbeci, no a v strege trojica stredných záložníkov. Janov už skúšal verziu s Pandevom za dvojicou útočníkov, no vo všeobecnosti môžeme povedať, že hrávajú 3-5-2, alebo ak chceme, tak s Pandevom 3-4-1-2. Na grafike môžeme vidieť, ako nastúpil Janov do zápasu s Juventusom. Späť ale k útočníkom. Z dvojice piatek Kuame si samozrejme, že vedie lepšie poľský útočník veď o ňom točím video. Ten strelil v prebiehajúcej sezóne série A už 10 gólov a aktuálne je najlepším strelcom ligy spolu s Ronaldom. Piatek však potreboval na 10 gólov menší počet minút, takže môžeme hovoriť o pomyselnom prvom mieste. Kšištof v úvodzovkách nezatieni len Ronalda, ale najmä Mertensa, Igaina, Icardiho alebo Ibombileho. Čo hráč, to pojem, no 23-ročný Poliak im všetkým ukázal. Neskutočné. Poďme sa ale pozrieť na to, ako dáva tento poľský snajper góly je logické, že ho okamžite začali prirovnávať k Levandovskému. Hlavne kvôli národnosti a kvôli tomu, že piatek možno raz Levandovského v útoku Polska nahradí. Osobne tieto označenia nemám rád, samozrejme nejakí futbalisti sa štýlom niekomu podobajú, ale vo všeobecnosti tu nikdy nebude druhý Ronaldo, nikdy tu nebude druhý Ronaldinho, Messi ani nikto iný. Spomenul som však podobnosť v typológii hráčov a áno, s Levandovským tam je aj táto podobnosť. Nejde len o podobnosť v národnosti. Obaja sú totiž dravci v 16, ktorí si vedia vhodne vybrať miesto. Veď sa pozrime na zopár golov piateka z tejto sezóny v drese Janova. Prosím, nie, videa dávať nemôžem, takže len skríny. Postupne môžeme vidieť, odkiaľ dáva piatek góly. Čo potrebuje je dostať loptu do ohňa a už si s ňou dokáže poradiť. V tomto ohľade je to verná kópia svojho krajana. O Levantovskom som už video robil, vyzvihoval som jeho prvý dotyk, vynikajúce zakončenie a schopnosť si nájsť to správne miesto. O samotnej podobnosti sa vyjadril aj piatek. Sledoval som Roberta od svojich juniorských rokov. Snažil som sa ho napodobňovať. Vždy som obdivoval jeho hru chrbtom k bráne. Zatiaľ mu toto kopírovanie Levandovského vychádza bravúrne. Čo viac dodať? Ak by sme sa pozreli na jednotlivé štatistiky piateka, tak skôr spomínaných 10 gólov si môžeme rozdeliť nasledovne. 9 zvnútra 16, 8 pravou nohou, 1 ľavou nohou a 1 hlavou. Ak niekto nechápe, že ako mohol dať len jeden gol hlavou, keď na skrinov ich bolo viac, tak je to preto, že prvé góly boli z kopa Itália a toto sú štatistiky zo série A. Čiže keby sme si to zhrnuli, piatek dokáže zakončiť aj hlavou a aj silnejšou pravou nohou. Kšištov nie je rozhodne žiadnym rozdielovým hráčom, čo sa týka driblingu alebo obchádzania hráčov. Ako vravím, je to ten zabiják, ktorý dostane loptu a vie čo má s ňou urobiť. Veď túto sezónu pokoril už toľko rekordov. Piatek je prvým hráčom, od Andria Ševčenka, ktorý strelil vo svojich prvých piatich zápasoch série A gól, taktiež je prvým hráčom od Kristiana Vieriho, ktorý strelil v prvých 7 kolách série A vždy gól. To len potvrdzuje, aký perfektný štart mal piatek do série A, ale aj do novej sezóny, keďže keď sa pozrieme na celkový počet ligových gólov v tejto sezóne, tak je to úplne šialené číslo. Pozrime sa na tabuľku najlepších ligových strelcov v TOP 5 ligách. Aby sme si to vyjasnili, natáčam to 5 .12 pred zápasom United Arsenal, takže štatistiky sú k tomuto momentu. Ako môžeme vidieť, najlepším strelcom v rámci TOP 5 lík je Emiliano Salas Nant. Spolu s Mbappem, Alemom Mbappem, ako sa ti páči viac. v piatek sa v tejto tabuľke, nabitej luxusnými hráčmi, pohybuje na zdieľanej 5 priečke v luxusnej spoločnosti Aubameyanga, Neymara, Tována, Alcacera alebo už spomínaného Ronalda. V tabuľke môžeme vidieť aj Nikolasa Pepeho, alebo ako som spomínal Emiliana Salu. A práve tu sa opýtam, o kom chcete ďalšie podobné video? O Emilianovi Salovi? Alebo o Nikolasovi PPmu. Píšte do komentárov, aby som to nejak uzavrel. Sám som zvedavý, ako bude ďalej piatek pokračovať a koľko golov ešte nastrieľa. Kto vie, možno budem v lete robiť video o tom, ako piatek prestupuje do top klubu. A možno si na neho o pár rokov nostalgicky zaspomíname v rubrike sezóna hviezda, a pousmejeme sa nad jeho citátom. Nemal som absolútne šajnú o tom, kto sú moji noví spoluhráči v Janove. Tak som zapol Playstation a pozrel som sa na nich na FIFA. Ako keby jeho všetci poznali, no nie? Uvidíme čo ďalej, no piatek má našlepnuté na brutálnu sezónu, ktorú budeme aj naďalej monitorovať. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalšom videu. Ak sa ti video páčilo, daj nám like, odber a keď chceš vedieť oveľa skôr čo chystám, čekuj aj môj Instagram. Hoverim ti servus no.